spaľovni opäť horelo. Tentokrát sa vznietil odpad privezený zo záhrad. Ten bol uložený na vonkajšiu plochu, ktorá slúži na jeho dotriedenie ešte pred samotným naložením do drviča a následne do zásobníka odpadu. Po niekoľkých hodinách sa však odpad vznietil. Pracovníci sa snažili požiar svojpomocne uhasiť. Po vyše mesiaci ale museli v spaľovni opäť zasahovať hasiči. Dopravný podnik upozorňuje cestujúcich, že pre zmenu zimného času na letný sa zrušia niektoré linky, a to spoje na nočných linkách N1 a N2 s odchodom zo Staničného námestia a na linke N71 s odchodmi z KVP a z Lingova. Taktiež bude posunutý odchod linky N3 zo Staničného námestia o 8 minút. Ostatné odchody zostávajú aj napriek zmene času zachované. Deti budú nocovať v knižnici. Toto magické podujatie prebiehajúce každoročne v knižniciach, školách, detských kluboch a detských domovoch spojí prostredníctvom rozprávkových príbehov detí od ďalekej Austrálie cez Európu. V pobočke Lidpark na Kukučínovej pre deti ožijú remeslá rozprávky Pavla Dobšinského. Pobočka Nezábudka sa zázračne zmení na Jurský park a do pobočky na Humenskej príde sám pán Andersen. Noc s Andersenom bude prebiehať v 6 pobočkách knižnice pre mládež so začiatkom od 17. hodiny. Ide o jedno z najobľúbenejších detských podujatí.